Ja som z tej knihy unesený. Aj tu by som chcel zložiť hold grafikovi Jurajovi Šramkovi. Podľa mňa táto kniha bude jednou z najkrajších kníh, ktorú kedy vydavateľstvo IKAR vydalo. Hneď by som ju prihlásil do súťaže o najkrajšie knihy. Ale tento model, že dať všetky tri kódy dohromady, vlastne vznikol na základe ozaj desiatok, možno stoviek mojich besied, ktoré som s ľuďmi o týchto knihách mal. A všade sa opakovalo, ako to prostredie vyzerá, ako vyzerá Bhután, Sikkim, Nepal, Kašmír a tieto atraktívne destinácie. No tak v IKARE som sa dočkal toho, že si vypočuli tieto moje komentáre. Dali sme dohromady množstvo fotografií, map, artefaktov, ako si hovoril, ktoré vlastne vytvorili jeden komplexný cestovateľský zážitok. Takže človek, teda čitateľ, ktorý si bude v tej knihe nielen listovať, ale čítať, tak nebude vychádzať z údivu, že tí hlavní hrdinovia v akých krásnych destináciách sa pohybovali. Takže aj tí, ktorí už tieto kódy majú, si myslím, že budú touto ilustrovanou verziou potešení a pevne verím, že si nájdu tento trojkód, že si nájde svojho čitateľa.